Musím to zatrieť. Dúfam, že to neuvidí. Čau. Ja si pozriem. Takže dobrý deň. Postavte sa. Ja som postaviť sa. Sadnúť. Super. Tak dneska sa, čo si sa minulé vlastne učili? Zombie. Dobre. No tak. Ruku tam umí a vyjadka. 1,000 years later. Ty si sa to nenaučil, že? Tak sa neučíte. Ukážem ti to. Šuploj ti to. Fajne, to ti to ukážem. Milé rád. Takto sa to nerobí. Takto sa to robí. Takto. Vlastne dáš 45, pretože je to najväčší spoločný slovo. Toto krát 5 a toto krát 7. 7 krát 3 je 21. Nie minus. Nie, mali ste to správne. Pardon. Počítali ste to dobre, iba jedna vec. Mali ste to správne, iba že jedna vec, sa to nesčítava, tu nás sa to odčítava. Nie, ja si to počítam. Sadnúť! Overal som sadnúť! Určite? Zapáleríte. Čo je toto? To na minulé hodine učiteľka to nechala. Minulá hodina bola matematika? Minulá hodina bola výtvarná. Super, ja čo som bola kúpa. Bola na tom. To nevadí, no tak. Čo ešte máte prebrať? Môžem ísť? A toto vyhriate. Povedal som postaviť sa, sadnúť. Postav sa. Íď na to budu. To trojka, no. Ne. Ja neviem, iba písať. Ja si neviem si počítať. Dosť. Sadnúť. Máš poznámku. Sadnúť. Začal. To je vypočítaný príklad a za to, že si tu na začiatku mal celú tablu. Odpor nevadia. Takže 3 minus 1,5 je 1,5 a 5 plus 750 je 755. Toto je krásna trieda, úplne normálne. Ja som tu mal už dlho, ináč nemám. A rovno, no, Peťko. Nemusí sa vstávať, prosím, seď. A minulú hodinu ste mali jaký predmet? Matematiku. No, teraz máme mať slovenčinu. No tak koľko je Peťko? 1 plus 1? A máme mať slovenčinu, nie matematiku. Ale skúšame, či vieš matematiku. Koľko je 1 plus 1? Áno, správne, Peťko, to by si dostal len 2, tak poďme, no. Takže, máme tu na slovo byť, ako existovať. Hej, Byť, ako byť sa. Dobre? Napísali ste Pán učiteľ, napísali ste to opačne. Máme by to byť... No dobre, Peťko, ja som už taký trošku starší, takže... No to nie je pán učiteľ. Dobre, Peťko, sadni si píčky, čo tam robia, no. A Matica Slovenská sa píše takto. M, A, T, C,
Slovenska. Valenciáni neviete písať, to sa píše tak. Počúvaj, Peťko, ty si úplne dobrý. A myslím, že ty by si mal sadnúť, ty by si oddychoval. Dobre, Peťko. No a teraz nechaj písať profesionál, ako som ja som študoval. A čo ste takého študovali, pán učiteľ? Ja som prešiel základnú školu a potom som sa stal učiteľom. Takže dobre to chodí. Už som tu pol roka učiteľom. Mám 15 rokov a už som tu pol roka učiteľom, takže to je dobré. No, aj keď som prepadal zo slovenčiny a učím teraz slovenčinu, to si sa menia. Dobre, dáme ti ešte jeden príkladík. Dáme si, počkaj, keď ti dám oprav chyby. Prepáč, to trochu tak dlho, takže, oprav vetu. Nie, seď. Ja som ti nepovedal, aby si vstal, ale nedám ti poznámku, dobre? Dobre, koľko si myslíš, že je toto? Prosím? Čo si myslíš, že tam je chyba? Existuje, to musí byť tvrdé I. Tak, to je správne. Vidíš? Tak ľahké. Myslím, že to je tupý. Aha. Ešte toto. Dobre, ideme nový. Takže dáme diktátik. Sebe dáme diktátik. Takže... Máš, Peťko, diktátový zošit. Máš pilko? Chceš si piť pivo je veľmi dobré. A to myslím. Človek je vzácne zviera. A cicavec je jediná živá bytosť. No, dobre. Máme si opraviť chyby. Dá mi to? Ďakujem. No toto, Peťko, tu máš samé chyby, ale dám ti jedničku. Jedničku s hviezdičkou. Dobrý deň. Dobrý deň. No. Ja určite nemám bombu. A paliť. Dobrý deň, žiaci. Dúfam, že ste sa na dnes hodinu učili. Vlastne, pán učiteľ. Ja sa hodinu učili. Takže... Koho si dneska voláme? Poďme tu. Nie? No. To je ten príklad. Čo by to dáte? Konec, chlapče. Našej dobe sme sa ešte veľmi jasnili. Rýchlejšie, toto je pomalé. 8 plus 18 je 2, dostáva 6, 26, zdrhnú si 2, 11, 12, 12 plus 8 je 20. 2.
9, 2, 1 plus 8 je 19. 1906 děláme 710. Máme 110. Vypadně mám tady. Prečo? Já ještě musím dopočítat, pane. Špatně. Hodně špatně. Krát 180. 110 bez 120, 30, dáme krát 7, dáme krát 7, bude 77, bude 770, 8 je dopočítat 30, 36. 36 je zvýšok. Šest, 17, výšok 36. Takže palučíňu mám to započteme. Zkontrolujeme. No tak. Rovná sa. Vidíš to? Vidíš to číslo? Čo to je? To špatne. Prepáčte, pane učiteľi, ja až tak dobre neviem počítať. Dneska zase.